Mám jeden príklad. Pred pár rokmi sa kde nič tu nič, z ničoho nič objavila mimovládka, teda politický think tank, Slovenský inštitút pre bezpečnostnú politiku. Založil ho vtedy neznámy človek Jaro Naď, ktorý nemal žiadnu minulosť, žiadny príbeh, ako sa hovorí. Proste začal fungovať na tom, že zrazu bol vo všetkých médiách ako najväčší bezpečnostný expert a všetci ľudia, najmä z akademických kruhov, sa pýtali, kto to je, odkiaľ prišiel a prečo vlastne. Viete, ja nemám problém s ľuďmi, s ktorými nesúhlasím, ale ktorí majú niečo napublikované, poznám ich vedeckú činnosť, poznám ich jednoducho pôsobenie na univerzitách alebo v nejakých iných inštitútoch, ale vždy som podozrievavý k tomu, ak sa objaví niekto, kto nemá žiadnu minulosť. To je to najhoršie, čo sa môže stať. A v tomto prípade Jaro Naď založil spomínaný Slovenský inštitút pre bezpečnostnú politiku, ktorý hneď začal presadzovať zvyšovanie zbrojenia a zvyšovanie vojenských výdavkov. A čuduj sa svete, po voľbách v roku 2020 sa všetci títo ľudia na čele s Jarom Naďom preliali do vládnych miest alebo novej Matovičovej vládnej koalície. Zobral si tam Majera, z ktorého urobil štátneho tajomníka na ministerstve obrany, z ďalšej kočky urobil riaditeľku kancelárie, z Juraja Krúpu urobil poslanca a tak ďalej a tak podobne. Jeden jediný think tank. A keď ste sa pýtali alebo pátrali po tom, odkiaľ dostávajú peniaze, tak boli veľmi neochotní. Ešteže tieto rôzne nadácie robia výročné správy a tak sa môžete prácne dozvedieť, koho podporili. Väčšinou to boli takéto organizácie ako Naďov inštitút alebo Memo 98, Zastavme korupciu a tak ďalej.